Počúvam. Peter odišiel? Veď ale to už je druhý za posledné 2 mesiace. Ja ale nemôžem ťahať ešte aj jeho zmeny. Veď to sa už nedá. A toto bol moment, kedy som sa začal o túto tému zaujímať. Veď to nemôže byť až také ťažké, proste mu zvýšte plat a bude to dobre, nie? No a tak som si sadol a začal som hľadať. No a je to celé trochu komplikovanejšie. A tak som ďalej hľadal a hľadal a hľadal a hľadal. No a počas toho sa začali vynárať určité otázky. Čo je to fluktuácia, ako sa počíta, či má nejaké typy, či má aj nejaké pozitíva, no a prečo odchádzajú a ako sa tomu dá zabrániť. A presne na tieto otázky si teraz odpovieme. Začíname. Fluktuácia zamestnancov predstavuje pohyb pracovníkov medzi firmami, profesiami či stavmi zamestnanosti. Nejde len o odchody z podniku, ale aj o presuny na iné pozície vo firme. Podľa niektorých odborníkov ide o jednu z hlavných príčin poklesu produktivity a pracovnej morálky. Klasická definícia chápe fluktuáciu ako dobrovoľné rozhodnutie zamestnanca odísť z organizácie. Táto definícia však často nezahŕňa vnútorné presuny alebo špecifické skupiny ako dobrovoľníci alebo aj študenti. Moderný prístup rozlišuje fluktuáciu na dobrovoľnú, dobrovoľnú a niektorí autori idú ešte ďalej a hovoria aj o pozitívnej, negatívnej, nevyhnutnej či nekontrolovateľnej fluktuácii. Tieto typy pomáhajú lepšie pochopiť, prečo ľudia firmu opúšťajú a čo to pre organizáciu vlastne znamená. Fluktuácia zamestnancov sa často meria ako podiel pracovníkov, ktorí v určitom období opustia organizáciu. Tento jav môže firmám spôsobovať vnútorné problémy a zároveň zvyšuje náklady najmä na nábor, školenie či prípadný pokles výkonu. Napríklad v Spojenom kráľovstve dosahovala priemerná fluktuácia v roku 2017 až 16,5%, pričom odchod jednoho manažéra mohol firmu stáť až 20 000 libier. Základná metóda výpočtu ročnej fluktuácie spočíva v pomere ukončených pracovných pomerov k priemernému počtu zamestnancov. Táto metóda však zahŕňa aj želané odchody, a teda tých, ktorých si firma nechcela ponechať. Preto sa stále viac využíva výpočet nežiadúcej fluktuácie, ktorý tieto odchody odfiltruje. Ďalším dôležitým ukazovateľom je index stability, ktorý sleduje, koľko skúsených zamestnancov zostáva v organizácii. Tiež je možné použiť mieru prežitia, ktorá ukazuje, koľko nových zamestnancov zostane v organizácii po určitom čase. Ak z 20 novoprijatých po 2 rokoch zostane 10, miera prežitia bude 50%. Tento ukazovateľ pomáha plánovať nábor a odhaľuje slabé miesta v adaptácii nováčikov. Odchod zamestnanca nie je len nepríjemný, ale veľakrát aj pomerne drahý. V niektorých prípadoch sa celkové náklady vyšplhajú až na úroveň ročnej mzdy odchádzajúceho pracovníka a pri vyšších pozíciách až na 1,7-násobok jeho ročného platu. Tieto náklady môžeme rozdeliť do 3 hlavných kategórií. Prvou sú náklady na odchod, ktoré zahŕňajú odstupné, výstupné pohovory, čas HR špecialistov, preplatenie dovolenky či strata potenciálnych príjmov kvôli neobsadenej pozícii. Druhou kategóriou sú náklady na náhradu, a teda všetko, čo súvisí s náborom nového zamestnanca, ako sú inzeráty, pohovory, kontrola referencií a podobne. Náklady na každý krok sa dajú pomerne jednoducho vypočítať, napríklad vynásobením počtu kandidátov, dĺžky interview a hodinovej mzdy náborového pracovníka. Tretia oblasť zahŕňa školenie a zaškolovanie nových pracovníkov. Sem patria nielen náklady na samotné školenia a materiály, ale aj znížená produktivita nového zamestnanca a zároveň aj jeho školiteľa. Zatiaľ čo nižšie pozície sa dokážu adaptovať na nové podmienky plus minus do 3 mesiacov, u manažerov to môže trvať až rok. Niektorí autori navyše doplňajú tieto 3 oblasti ešte o ďalšie 2, ktorými sú napríklad náklady na voľné miesta, ktoré predstavujú výdavky na nadčasy či výpomoc zamestnancov, ktorí dočasne zastupujú odchádzajúceho kolegu. Ďalej sú to aj nepriame náklady, ktoré sú chápané ako pokles kvality služieb, nesplnenie termínov alebo spustenie ďalšej neočakávanej fluktuácie. Fluktuácia tiež prichádza v rôznych formách. Základné delenie začína jednoducho. Zamestnanec buď odíde sám, alebo je prepustený. Nedobrovoľná fluktuácia nastáva vtedy, keď rozhodnutie o ukončení pracovného pomeru urobí zamestnávateľ, napríklad kvôli vážnym porušeniam pravidiel, častým absenciám alebo neplneniu výkonových cieľov. V tomto prípade zamestnanec nemá na situáciu veľký vplyv.
Naopak dobrovoľná fluktuácia vzniká z iniciatívy samotného pracovníka. Dôvody môžu byť rôzne: vysoký stres, konflikty s nadriadenými alebo jednoducho lepšia pracovná ponuka. Nie vždy ide ale o negatívny vzťah k práci. Niekedy za tým stoja aj osobné dôvody ako starostlivosť o člena rodiny. Práve tieto prípady bývajú niekedy nesprávne zaradené ako dobrovoľné, aj napriek tomu, že zamestnanec v skutočnosti nemal na výber. Fluktuácia sama o sebe nie je vždy zlá vec. Funkčná nastáva vtedy, keď odchádzajú zamestnanci s nižším výkonom. V tomto prípade môže byť odchod pozitívnym impulzom, ktorý umožní nahradiť človeka niekým hodnejším a zlepší tak celkové fungovanie tímu. Naopak dysfunkčná fluktuácia predstavuje problém. Ide o situácie, keď organizáciu opúšťajú kľúčoví ľudia, a teda tí, ktorí podávajú dobrý výkon, boli lojálni alebo mali špecifické know-how. Ich strata môže ohroziť chod firmy a spôsobí aj nepriame škody v podobe poklesu motivácie tímu, zdržania sa v projektoch alebo dokonca aj odchodu ďalších ľudí. Ďalšie delenie fluktuácie sa zameriava na to, či sa dalo odchodu zamestnanca predísť. Kontrolovateľná je taká, ktorej by sa organizácia mohla vyhnúť, napríklad lepším vedením, férovejším odmeňovaním alebo vytvorením zdravšieho pracovného prostredia. Inými slovami, zamestnanec by pravdepodobne neodišiel, keby sa niečo riešilo včas. Na druhú stranu nekontrolovateľná zahŕňa odchody, ktoré nie sú pod kontrolou firmy, ako napríklad odchod do dôchodku, presťahovanie sa do iného mesta, zmena zdravotného stavu alebo osobné rodinné dôvody. Aj keď sa nekontrolovateľnej fluktuácii nedá zabrániť, dá sa predvídať. Organizácia síce nemá priamy vplyv na to, či sa zamestnanec rozhodne založiť rodinu, aj napriek tomu môže podnik učiniť určité opatrenia, ktoré môžu vytvoriť pozitívny efekt, ako napríklad poskytnutie starostlivosti o deti priamo na pracovisku. Fluktuácia zamestnancov býva často vnímaná ako negatívny jav, a to je pochopiteľné. Keď niekto z firmy odíde, znamená to pre organizáciu nové výdavky, čas strávený náborom a zaškolením nového človeka, ale aj dočasný pokles produktivity. No tým sa to nekončí. Odchod kolegu môže narušiť aj stabilitu tímu. Ľudia, ktorí ostávajú, strácajú nielen spolupracovníka, ale často aj priateľa. A ak ten, kto odchádza, išiel za lepšími podmienkami, ostatní si môžu začať klásť rovnakú otázku. V takom prípade klesá morálka tímu a začína sa vytvárať reťazová reakcia nespokojnosti. Ďalším problémom je aj zvýšená administratívna záťaž. Ak fluktuácia narastie, organizácia musí posilniť svoj HR tím, jednoducho preto, aby zvládla nápor pohovorov a zaškolení. Nakoniec sú tu prípady, kedy odchádzajú kľúčoví ľudia, ako vedci, inžinieri či projektoví manažéri. Tí svojim odchodom môžu spomaliť vývoj nových produktov a pripraviť firmu o nové obchodné príležitosti. Na druhej strane fluktuácia nie je len negatívom a v určitých situáciách môže byť pre firmu dokonca prínosom. Napríklad vtedy, keď odídu zamestnanci, ktorí podávajú slabé výkony alebo sú už vyhorení. Uvoľnia tým miesto motivovanejším ľuďom a organizácia môže ako celok fungovať efektívnejšie. Fluktuácia môže tiež priniesť nové nápady, nové skúsenosti, ale aj nové technológie. To je dôležité práve vo výskumných tímoch, kde môže stabilita viesť ku stagnácii. Tiež nesmieme zabudnúť na možnosť interného povýšenia. Odchod kolegu často znamená šancu pre niekoho iného v tíme posunúť sa vyššie. Zamestnanci odchádzajú z organizácií z najrôznejších dôvodov, od podmienok na pracovisku cez štýl vedenia až po kariérne možnosti. Tieto faktory zásadne ovplyvňujú ich spokojnosť a rozhodovanie. Jedným z najvýraznejších je pracovné prostredie. Problémom nie je len fyzický stav pracoviska ako zlé osvetlenie, nedostatok vybavenia či zlé vetranie, ale aj psychická záťaž. Dlhodobý stres, tlak na výkon či preťaženie spôsobujú, že zamestnanci vyhľadávajú prostredie, kde sa cítia lepšie a kde sa uchránia pred vyhorením. Veľmi dôležitú rolu zohráva aj vedenie. Ak je firma stabilná a zamestnanci majú možnosť podieľať sa na rozhodnutiach, rastie ich lojalita. Naopak, ak vládne príkazový štýl, chýba komunikácia alebo nové pravidlá prichádzajú bez vysvetlenia, vzniká frustrácia. Finančné ohodnotenie je ďalším kľúčovým faktorom. Nízka mzda a slabé benefity dokážu znížiť motiváciu. Zamestnanec, ktorý cíti, že jeho prínos nie je primerane odmenený, je náchylnejší prijať ponuku od konkurencie, aj keď ide len o mierne zlepšenie podmienok. Význam majú aj kariérne príležitosti. Ľudia dnes chcú rásť, učiť sa a posúvať sa dopredu. Ak v organizácii chýba priestor na povýšenie alebo rozvoj, vzniká nespokojnosť a hľadanie nových víziev. Napokon svoju rolu zohráva aj vnímanie trhu práce. Aj keď podmienky sú rovnaké pre všetkých, niektorí zamestnanci proste veria, že inde nájdu lepšie možnosti, či už ide o plat, benefity alebo aj firemnú kultúru. Často im na odchod stačí len pocit, že existuje lepšia alternatíva.
Teraz ako to riešiť? Retencia začína už pri prvom kontakte s uchádzačom. Autentický popis pracovného miesta ukáže nielen výhody, ale aj výzvy danej pozície. Pomáha tak nastaviť správne očakávania. Ak kandidát dopredu vie, do čoho ide, je menej pravdepodobné, že po nástupe príde šok a sklamanie. Tieto informácie sa dajú sprostredkovať rôznymi formami, cez inzeráty, brožúry alebo aj rozhovor s budúcimi kolegami. Dôležitá je aj úprimnosť počas celého výberového procesu od prvého kontaktu až po prehliadku pracoviska. Aj keď je nástup do novej práce vždy stresujúci, firma môže tento prechod výrazne uľahčiť. Socializačné programy, onboarding, mentorstvo a najmä ľudský prístup zo strany tímu a nadriadených dokážu tento tlak znížiť. Dôležité je tiež to, čo človek v práci robí. Ak má zamestnanec pocit zmysluplnosti, autonómie a vie, že jeho úsilie prináša výsledky, jeho motivácia vzrastie. Preto sa čoraz viac firiem zameriava na tzv. Dizajn pracovného miesta, a teda na úpravu pracovných úloh tak, aby boli zaujímavé a obohacujúce. Každopádne zamestnanci nepotrebujú len dobrú náplň práce. Chcú aj rast, možnosti vzdelávania, kariérne plánovanie, mentoring. To všetko sú signály, že zamestnávateľ má o svojich ľudí záujem. A práve tie často rozhodujú o tom, či zamestnanec zostane alebo sa začne obzerať inde. Platy a benefity sú síce dôležité, ale nie vždy sú rozhodujúce. Ľudia čoraz viac oceňujú spravodlivosť, uznanie a možnosť pracovať v prostredí, kde sa cítia rešpektovaní. Pravidelná spätná väzba, ocenenie snahy či podpora v osobnom rozvoji môžu byť silnejším motivátorom než samotná mzda. Nakoniec je tu vedenie. Často sa hovorí, že zamestnanci neodchádzajú z firiem, ale od svojich šéfov. Efektívny manažer by preto mal byť prítomný, spravodlivý a mal by vedieť povzbudiť a vytvárať priestor na rast. Dobrý líder buduje predovšetkým dôveru a na to nie je treba zabúdať.